keďže vlastne tie nohy dostanú najviac pri tej chôdzi zabrať, tak si rozcvičíme aj nohy. Čiže opreme sa, v jednej ruke si chytíme obidve a pekne si precvičíme bedrový klb dopredu a potom ho zase dáme dozadu a zastavíme a pocvičíme si takto koleno trochu. Hej, a zase na druhú stranu. A potom si pocvičíme členok, lebo ten a zase členok na druhú stranu a dopredu, dozadu, hore, dole, ja viem, že trocha bolí, hej. No, a zase druhú nohu a zase bedrový klb, hej, a na druhú stranu, dobre, potom si zase to koleno rozcvičíme na druhú stranu. A zase členok poriadne, lebo tam sa nám to krúti, ohýna a dopredu, dozadu, dopredu, hore, dole. Dobre, ok, stačí.